Sponzorom tejto relácie je Ventura Cafe and Restaurant. Aktívne športovať sa dá aj v pokročilom veku. Dôkazom toho je aj seniorská skupina basketbalistov z Lučenca, ktorí spolu za loptou behajú už 50 rokov. Patria tak k najstarším basketbalovým tímom na Slovensku. Dobrý deň, páni, vitajte. Ako si spomínate na svoje začiatky? Kto vás priviedol k tomuto športu a prečo práve basketbal? Tak, tesne po vojne som prestúpil do Mešťanky, kde v 3. ročníku sme začali hrávať basketbal. A potom som prestúpil do pedagogickej školy, alebo učiteľaku v terajšom. No a tam sme dali dohromady takú dobrú partiu. A z tej partie potom vznikol taký dobrý manšaft. V 51. sme vyhrali krajské majstrovstvo v basketbale a postupili sme na celoslovenskú súťaž do Svitu. Tam sme prehrali jeden zápas s Košicami, ktorí boli nabití takými reprezentantmi vtedy. No ale sme odohrali jeden zápas, tak sme zase pokračovali ďalej. No a vtedy sme vlastne založili v tom 51. tento manšaft. No boli tam profesor, bol tam doktor, boli tam študenti. Takže dobrá partia sa našla. No a takto sme potom hrali do 52. No a vtedy som odišiel na vojnu, takže som sa venoval tam len futbalu a hokeju. No jedine po vojenčine, keď som prišiel späť do Lučenca, tak nedostal som nejak miesto ako učiteľ. Hodili ma do Hadejova. No a tam som bol len 20 dní a potom som prestúpil do Lovindobane. Odkiaľ som potom išiel do utekáča, tam som bol 14 rokov. Takže 14 rokov bol taký výpadok basketbalu. No potom z 70. roku sme sa vrátili do Lučenca. No tam sme dali dohromady týchto vyslúžilcov. Tak sme hrávali už pravidelne potom jeden deň v týždni. Uh-huh. Ako to bolo u vás? Ako váš príchod do týmu basketbalového? Ja som chodil do školy, ja som maturoval v Tornali. V Tornali tam teda basketbal vôbec nebol známy, tam sa hral len futbal. Možno, že niekedy trošku hokej, keď zamrzla voda na Gemerských lúkach. Ale keď som prišiel do gymnázia, v tej to bola ešte JSŠ, 11-ročná stredná škola, do Rožňavy prišiel učiť profesor Slobodník, ktorý bol bývalý prvoligový hráč Bratislavskej Slávie. Učil tam len jeden rok, dva roky. Ale bol to tak vynikajúci človek, ktorý nás priťahol, on ukázal nám základy basketbalu. Takže v priebehu asi takých troch mesiacov naši rodičia postavili koše, nie žiadne konštrukcie, kovové a tak ďalej, drevené konštrukcie. Na strojno-traktorovej stanici nám urobili obruč zo železa, sietky sa kúpili a začali sme hrať basket. Nadviazali sme kontakty s Rožňavou, kde už boli vynikajúci basketbalisti, z ktorých niektorí neskôr sa stali aj prvoligoví hráči. Tak ja som tam chytil tie prvé momenty lásky k basketbalu. Potom som šiel študovať do Bratislavy na Vysokú školu pedagogickú telesnú výchovu.
No a tam ma basketbal učil bývalý reprezentant ČSR, aj tréner reprezentačného mužstva, pán doktor Gustav Hermann, o čom teda už kto kus basketbalu pozná, tak vie, že to je jedna vynikajúca osobnosť. A tam už potom nebolo treba veľa. To sme boli už chytení, zapálení. Dostal som sa do mužstva Vysokej školy pedagogickej. Čiže som končil, už som bol, dá sa povedať, pomerne dobrý výkonný basketbalista. No ako telocvikár som mal aj iné parametre dobre. Som bol rýchly, dobrý výskok, šprint a vytrvalosť. Takže už som ten basket hral, hoci ináč som robil už pretekársky atletiku. Som behal stovku za Sláviu Bratislava. No a po skončení vysokej školy som sa dostal do Rožňavy. Tam som rok hral basket druhú ligu. Potom som narukoval na Vojna. Mal som to šťastie, že som narukoval do Nového mesta nad Váhom, kde bola Dukla. Takže som hral za Duklu, Nové mesto nad Váhom zase 2 roky basketbal a po vojenčine som sa pri priebehu vojenčiny oženil a prišiel som do Lučenca. Od roku 1964 som učil na gymnáziu v Lučenci a hneď prvý druhý deň ma moja manželka zoznámila s týmito chlapcami, o ktorých už hovoril pán kolega Hrlička. No a na tretí deň som sa už dostal na tréning a odtedy trénujete s nimi? Odtedy sme stále spolu a to sme boli ešte mladí, to sme ešte hrali výkonne, tedy som mal 24 rokov a som sa hneď dostal do mužstva, hrali sme majstrovstvo kraja. No a aktívne sme hrali, teda konkrétne ja som hral až do roku 1980, keď som mal 40 rokov a vtedy som hral posledný zápas, kvalifikáciu v Banskej Štiavnici. Vyhrali sme ju, postúpili sme do druhej národnej ligy z majstrovstva kraja a aktívne som prestal hrať a na jeseň s doktorom Kavkom, to bol zubný lekár, sme založili klub starých pánov. Roku 1980. Teda vznikla táto skupina. Ale ako hovorí kolega, už tí starší chlapci, ktorí predtým hrávali v Lučenci basketbal, sa už schádzali, čiže oni už takto hrávali. Čiže v podstate sa dá povedať, že také dve partie hrali basketbal. Jedna partia a tá druhá. My sme to začali tak trošku oficiálne. My sme založili konkrétne, začali sme robiť kroniku. Takže začala prakticky skupina starých pánov. Ale a došlo k nejakému k zjednoteniu potom? No a potom neskôr. Hej, o tom, no to by bolo, to je dosť obšírne. Ale došlo k tomu tak, že my sme začali hrať také zápasy. My si vyjednali so Žiarom nad Hronom, neviem, s Rimavskou Sobotou napríklad, so starými pánmi. V Rimavskej Sobote byli v tom čase ešte aj sovietskí vojaci. Možno sa pamätáte ešte na to častočne. A boli tam štyria veľmi dobrí basketbalisti medzi tými dôstojníkmi. Takže aj oni hrali, sa zapojili do tejto. Tam bol Jožo Brejda, Ivan Jároši, Gabo Kohári a títo dôstojníci. Tak sme hrali takéto zápasy. Bolo to veľmi dobré a zaujímavé. Až prišiel rok 1990 a ja som mal vtedy 50 rokov. Na moju 50 ročnicu tento klub, ktorý už nám teda existoval 10 rokov, klub akože veteránov, zorganizovali sme mne na počas ako na moju 50-ku pozvali šalgotarián, starých pánov šalgotariánu hrať. Tí prišli, bol to dobrý manšaft, urobili sme dobrý zápas, potom bola spoločná večera a tí šalgotariánci večer, keď sa už povečeri, sa debata voľná a tak ďalej, nám povedali, že oni by nás Meghinának Visavágu Mérkőzésre, akože by nás pozvali na odvetný zápas do šalgotariánu, čo sme sa mi veľmi potešili. A tedy začali vlastne tie medzinárodné styky. Áno. No a v šalgotariánu sme hrali u nich a potom sme sa dohodli, že aj na budúci rok prídu, ale šalgotariánci nám odpísali, že oni už majú dobré vzťahy s Egrom, či by nemohol prísť aj Eger. O rok na to prišiel už aj Eger. A takto si začali robiť turnaje. A takto sa začalo. Teraz 26. na budúci týždeň v sobotu už bude 21. ročník týchto medzinárodných zápasov. Už 20 rokov toto trvá. Len potom sa k nám pripojila ešte Rožňava. Tá sa neskôr ale rozpadla. Medzi tým sme hrali aj s Balaskými Ďarmotami, ale zapojila sa Budapešť. Čiže teraz už posledných 7-8 rokov je Eger, Šalgotarián, Budapešť a Lučenec. Čiže 4 turnaje ročne. Každý urobí jeden turnaj a to už trvá teraz. Celkovo tento turnaj trvá 21 rokov. Čiže 21. ročník bude teraz.
Na záberoch sme mohli vidieť, že veková kategória hráčov teda u vás je naozaj rozmanitá. Môžete nám prezradiť teda, koľko má najstarší a najmladší hráč? No tak to ja prezradím. Najstarší 79 rokov bude mať. A najmladší má 57. Ale to je len jeden 57-ročný. Ostatní sú všetci ďaleko nad 60 a nad 70. Tak to sú naozaj úctyhodný vek. V podstate sme 70-tníci. Až na tohto, ktorý bude pomaly 80-tník, vynikajúci. No a Tibo Chemeň, to je jeden doktor, zubár. No. A takto hrávame aj s tými maďarskými kolegami, len s jednou takou výnimkou, že chlapci zo Šalgotariánu nie vždy dodržia štatút tohto turnaja, pretože ten štatút znie Örökfiúk turnaja, po maďarsky im hovoríme, čiže turnaj starých pánov. No a Šalgotariánci majú obyčajne takú veľkú chuť, aby ten turnaj vyhrali a už niekoľkokrát postavili proti nám aj 40-ročných. Čo je nefér. Čo teda je, považujeme to za nefér. No, to je nefér. Máte medzi sebou aj nejaké prezývky? No, každý má. Máme dresy, napríklad, v ktorých sme, ktorých hrávame zápasy. No tak tam Mirko, to voláme Gerle, lebo on je hrdlička, hej. A Gerle to je po maďarsky však, hrdlička. Mňa volajú Šufy, Macko je Pige. No, Jožko Mižur je Puby. Každého voláme nejakou prezývkou v podstate. No. A koľko vlastne krát do týždňa sa stretávate? A koľkokrát do týždňa trénujete? No už, trénujete? Teda už teraz táto partia na starých pánov trénuje raz týždenne. To je v útorok máme tréning, pravidelne. Ale to trvá skutočne už dlhé roky. A zatiaľ mienime vydržať aj, kým vydržíme. No. Kým vám zdravý bude Stožiček? No, tí traja najstarší z nás, tí mali nedávno jubileum. Mali 75 rokov. Tak oni už s nami teda nehrávajú, ale sa pravidelne zúčastňujú všetkých našich stretnutí. Chodia, keď hráme napríklad turnaje, vždy prídu. Áno. Držíme sa spolu a sme tak dobrá partia, myslím si, tak dobrý kolektív, tak sme si na seba zvykli, že celý týždeň sa tešíme na ten útorok, keď sa zase uvidíme. Je nejaký rozdiel v náročnosti tréningov pred 50 rokmi a teraz? Náročnosť je rozdiel, lebo kým sme boli ešte, povedzme, aktívni hráči, alebo aj v tých prvých rokoch už, keď sme si založili ten veterán klub, už keď sme mali tak do tej 50-ky, ešte sme vždy začínali tréning všeobecnou takou rozvičkou, ktorú sme mali zaužívanú z bývalých tréningov. Nejaké veľké posilovačky sme nerobili, ale každý sa individuálne rozvičil a potom sme robili streľbu z jednej, z druhej strany dvojtaktom na koš, nabíhalo sa proti sebe, čo trvalo doby 10, 12, 15 minút, až z nás začalo tiecť. A potom sa začalo hrať. Teraz celú túto partiu vynechávame. Všeobecnú rozcvičku si každý robí individuálne, možno tak za 2-3 minúty rozkývať sa vôbec tie staré kosti, teda starnúce kosti, a potom sa vyžijame hlavne v hre. My hráme, hráme na dva koše, hráme do 25-ky, počítame si koš len za bod, áno, respektuje trojbodový koš za dva body, trestné hody nehádžeme, ale hráme a snažíme sa vyhrať. Hráme do úplného úmoru, o čom svedčí najmä to, že keď prídeme do šatne pred sprchovaním, chvíľku sedíme na lavičke takto a takto. Je vždy mláčka. Kvapka z nosa, kvapka proste pod nás tečie a to je tá najväčšia devíza. To je to najcennejšie. Pretože niektorí sme už tak trošku možno poznačení aj určitými náznakmi chorób, možno, že nejaký vysoký tlak, alebo niečo, srdcová slabosť, alebo tak. A každý z nás, ktorý chodí sem tam k lekárovi, lebo je to potrebné, každý lekár nám doporučuje, pokiaľ môžete pohyb, hrajte basket. Nezničte sa úplne, ale ten pohyb je najlepší liek. Čiže uznávame to, je to tak, fakt ten pohyb je ohromný liek a odporučujeme to každému bez rozdielu veku. Skúsim, lebo sami sme sa na sebe presvedčili, že je to veľmi dôležité. Dochádza aj k nejakým hádkam počas zápasu? No niekedy aj k tomu. Do konfliktom? Niekedy, áno, to sú také lokálne konflikty, trvajúce tak minútu, hej, on sa to vykonzultuje a sprcha už vyrieši všetko. Po sprche je už absolútny. Najčastejšie je otázka taká, či bol faul, alebo nebol to faul. Ano, lebo to sú najčastejšie. Hráme bez rozhodcu. Rozhodujeme sami sebe, však? No, tak to je ľudský faktor, že niekedy sa
Takto sa pohádajú. Čo robíte pred tréningom, aby ste sa čo najviac vyhli zraneniam? Stalo sa, že niekto kvôli úrazu po prípade zápas nedohral? Tak to je... Ja tomu hovorím, že oblíkame sa ako hokejisti. Pred tréningom to je veľmi zaujímavé, ako sa fáčujú kolena, bandážujú sa kolena, naťahujú sa tie gumené... Áno, ortézy si dávame. Niektorí si dávajú na driek. Taký pás, no tak toto je potrebné, toto nám je, to je potrebné, lebo už za tie roky sme svoje skúsili, takže sa musíme trošku chrániť rôznymi obvezmi a takýmito pomôckami. Spomínali ste takú už niekoľkokrát vlastne tú súdržnosť medzi vami a priateľstvo. Aj medzi rodinami vznikli nejaké tie priateľstvá, stretávate sa aj pri nejakých oslavách, jubileách? No, konkrétne celé rodiny sa nejako nie, ale my sa pri okrúhlych jubileách sa stále stretávame. Zhodou okolností je nás asi 12, ktorí sme pred tými zhruba 45 až 50 rokmi hrali za Lučenec ešte majstrovské zápasy a všetci žijeme. A ty sa všetci stretávate. A pri okrúhlych jubileách to jednoznačne môžem povedať, hej, keď je už od 50, 55, 66, sa vždy všetci stretneme. Teraz napríklad na tej 75-ke jeden chýbal, Attila Balázs z Bratislavy, lebo je vážne chorý, ale už sa z toho dostáva. Ale vždy sa stretneme. Je to ohromná rodinka. Skutočne to je tak, vieme o sebe veľmi veľa. 50 rokov sme sa prakticky, 45 rokov, 50 sme sa stýkali. Čiže sme tak na seba naviazaní, že sa skutočne tešíme na to, že sa stretneme. No a tam sú potom ohromné debaty a spomienky, viete, otvorí sa kronika a spomína sa, čo sa, kde... Na čo najradšej spomínate? Nejakú humornú historku máte? Tak ešte keď sme aktívne hrali napríklad, a to sme boli všetci práve táto skupina, sa pamätám, hrali sme v Žiline majstrovský zápas a nám sa podarilo v Žiline vyhrať, hoci tam sme šli s malou dušičkou, lebo to boli ďaleko skúsení hráči. Podarilo sa nám vyhrať a večer sme šli oslaviť toto víťazstvo do baru, do Grandu. V Grande sme si tak trošku vypili, ako sa, no, tak, ako sa patrí po takom víťazstve. A v Grande hrala hudobná skupina z Budapešti, boli hudobníci. No a tí, keď sa dozvedeli, že Lošonci fiu, že lučenskí chlapci sú tu, no tak hneď sme si, avšak vieme aj maďarský, sme Slováci skoro všetci, ale maďarský vieme sem tam, tak sme sa podebatovali s nimi a tak ďalej. Ohromne sme sa s nimi spriateľili a oni sa, že čo bude? No my ešte hovorím ráno, o 9. hráme druhý zápas s druhým žilinským mužstvom. No, že oni prídu, no sme si mysleli, to neexistuje, však oni budú do 3. hrať v bare a o 9. sme boli v telocvični a zrazu sa objavil celý orchester, teda celá tá maďarská skupina a doniesli 5-litrový pohár kyslých uhoriek. Že iste nám potom po tej noci teda budú tie uhorky chutiť. Ohromne boli zlatí. No a my sme samozrejme hrali a viete si predstaviť, predstavme sme večer oslavovali, tak trošku sme sa aj potili a pri jednom time-oute, pán inžinier Marčok je teraz, bol rozhodca Brtáni, pán Brtáni, bol time-out, to znamená, vtedy sa prestane hrať, však trošku sme si medzi sebou debatovali. A pán Brtáni prišiel a pozrel takto na Marčoka, on bol spotený, tieklo a hovorí, pán inžinier, zdá sa mi, že potíte Frankovku. tam sa všetci veľmi zasmiali, bolo také milý príbeh a potom sa hralo ďalej veselo. To je taká malá historka, nevinná, že? No, ale tí maďarskí hudobníci, no to bolo krásne, že prišli. Mnohí z vás sú už teda nielen otcovia, ale aj starí otcovia. Ako túto vašu hru vnímajú vaše deti, vnúčatá? Teda mám dvoch chlapcov, ktorí má stále aj ženu, pretože aj je to fakt, ako aj povedal, že keď sme na tom ihrisku, tak lietame, beháme, kým vlázeme. Pretože osobne ja, keď som išiel na ihrisko, buď futbol, alebo hokej, alebo basketbal, ja som sa nemohol ulievať. Aj teraz. Lietame, beháme, kým fakt ešte vládzeme. Najrychlejší hráč z nás. Áno. Takže nedá to, že ako dneska človek vidí aj v televízii, že nevlázu a tak ďalej. To u nás... Máte dobrú kondičku. No.
A preto sa čudujem aj týmto mladým, že trénuje to slabšie a potom povie, že nevládze po hodinke. Ja by som si dovolil podotknúť ešte jednu vec, to je taká možno trošku zaujímavá z hľadiska tých turnajov, kde hráme spolu s maďarskými chlapcami. Asi tak druhý, tretí rok, keď sme ešte len začínali, sme sa s priateľom z EGRU, to je Tari Gyuri, ja som navrhol taký rituál, keď skončí turnaj, tak potom je vyhlásenie výsledkov, odovzdávanie pohárov, hej, to vždycky, a potom sa ide na nejaké spoločné posedenie. Niekedy sa to robí aj tak, že tu z telocvične posprchujeme sa, odídeme a už v tej miestnosti, kde sa bude akože večerať alebo obedovať, sa urobí to odovzdanie výsledkov. No a potom by mal byť ako prípitok. My sme to takto zaviedli, že keď sa odovzdajú tie poháre, tak ďalej všetci chytia poháriky, vstaneme všetci a zaspievame našu slovanskú zdravicu. Živio, živio, živio a tak ďalej. Tuto zaspievame. Keď tu skončíme, zaspievame spoločne pieseň Serešuk Edmáš Derekek. To je známa, krásna maďarská pieseň. Znamená to asi v preklade deti, majme sa navzájom radi. Veľmi pekná pieseň. A keď sa to dospieva, tedy sa štrngne, povie sa na zdravičko, keď vieš, však slovenský, maďarský, a začne potom večera, potom krásna spoločná debata. Na tento rituál si chlapci tak zvykli, že všetci maďarskí chlapci už spievajú s nami živio. Naši chlapci, väčšina sa už tiež naučili túto maďarskú pesničku, áno, slova tej pesničky. Dokonca sa stalo už niekoľkokrát, že sme prišli, už odovzdali sa výsledky, posadalo sa a ešte nejako sa, nezačalo sa ešte oficiálne a už chlapci maďarskí na mňa zvyknú tým mojou prezivou Šufi, Šufi, Mikol Mare sa živio, že kedy už bude živio. Nezačne sa popíjať alebo debatovať, kým sa tento rituál nesplní. To je tak krásne, my tak zvykli na to chlapci, že je to pekná vec. No, myslím aj tá myšlienka tej pesničky. Majme sa deti navzájom radi a tak ďalej. No, čiže je to pekné. No a to znamená, že to tak upevňuje to priateľstvo medzi nami. Ja nechcem použiť slovo družba. To je slovo, ktoré bolo trošku také, no však vieme, aký má závan z minulých rokov. Ale toto je skutočné priateľstvo. Športové priateľstvo, ktoré je veľmi čisté. Na ihrisku sa bojuje. Tam sa bojuje. Tam je tvrdo. Tam niekedy aj cítime rany, lebo tam sa fakt bojuje. Ale skončí zápas a sme veľkí priatelia. A tešíme sa, kedy sa znovu stretneme. Tak pani, ja veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor. Želám vám teda veľa zdravia a hlavne nech vám tento športový duch ešte dlho vydrží, aj tento elán, ktorý máte v sebe. A vám, televízni diváci, ďakujem za pozornosť. Dovidenia na budúce. Sponzorom tejto relácie je Ventura Cafe and Restaurant.